zameriame na zápestia, keďže dostávajú zabrať už pri držaní, pri ovládaní motorky. Hore vystrieme, tak dopnúť kolena. Tu by mal byť cítiť vzadu zase ťah, hej, smerom lítka dole až k členkom. Vystrieť, hop. Kto pozerá MotoGP, tak alebo pozeral, tak vieš, že to je trošku taká Rossiho pozícia pred štartom. MOT and Ellie, we're built to last. Push the limits, feel the burn. On the track, it's our turn. Hit the reps, fuel the fire. Two wheels, we aim higher. Strength and speed, side by side. MOT and Ellie, we ride with pride. Sweat it out, never quit. Every workout's a perfect fit. Power up, feel the flow. Pozdravujeme všetkých jadre pozitívnych. S Marekom Olejárom spúšťame nový seriál na YouTube, ale aj v nejakej tej kratšej forme na Instagrame. Takže určite nás sleduj, pretože tieto videá budú zamerané na cvičenia pre motorkárov a motorkárky a ich časté problémy, keďže vieme, že jazda na motorke je dynamická a telo dostáva zabrať a my sa vám budeme snažiť v tom pomôcť, aby ste boli ešte lepšími jazdcami a jazdkyňami. V rôznych tých videách sa pozrieme na rôzny štýl jazdy a v rámci jednotlivých týchto kategórií si zavoláme aj nejakých hostí, s ktorými sa potom porozprávame v rámci takého mini podcastu a zároveň si spoločne zacvičíme. Takže daj odber, like, sleduj nás na Instagrame, pretože tieto videá si myslím, že budú veľmi prínosné a užitočné aj pre teba. V predošlom videu sme sa zamerali na kompletný nejaký fyzický stav motorkára, všeobecný. A v tomto dieli sa budeme venovať čomu? V tomto dieli nadviažeme na tento prvý tréning, čo bol, s tým, že cvičenia budú náročnejšie a už zamerané viac aj na silu, čiže na posilnenie jednotlivých častí tela. Ak si náhodou predošlé video nevidel, tak klikni buď hore, alebo nájdeš aj v popisku a môžeš pokračovať tým pádom s nami ďalej. Najprv si odcvič ten prvý tréning a potom sa zameraj na tento druhý. Poďme na to. Takže ideme na zem, začneme pozícia na štyroch. Takže cvičenie zamerané na celkové spevnenie tela od zápestí cez ramena, aktívne brucho a aktívne nohy. Takže ruky sú pod úrovňami ramien na šírku ramien, nohy si môžeme dať širšie, zaprieme o špičky. Takže rovný chrbát, ja tu budem ukázať trošku aj z profilu. Takže dvihneme sa hore, kolena roztvoríme tesne nad zemou. Super, ako sa cítiš? V pohode, zatiaľ. Dobre, tak je to v pohode, ideme ďalej, lebo ešte to neskončilo. Takže udržiavame túto stabilnú pozíciu a snažíme sa druhou rukou do kríža dotknúť ramena. Tak, to je ono. A striedame ruky, pozícia je stabilná, snažíme sa ju nemeniť, udržať pevný trup, poriadne sa zapierať a snažiť sa bez prenášania ťažiska. Takto 5 až 10 opakovaní každá strana, prípadne môžete trošku podržať, keď je kratšia výdrž, tak tým pádom je to cvičenie náročnejšie. Lebo ťažisko prenášať, výborne. Neprenášať, to mi celkom nejde. Ono trošku tam mierny prenos bude, ale ide o to, aby to nebolo, hej, takéto kývajúce zo strany na stranu. Ono je tam aj cítiť, ako sa to svalstvo zapája, že raz sa zapája jedna strana viac, raz druhá, hej, čiže opäť má to súvisť s motorkou, že neideme stále iba rovno, ale vlastne aj na tej motorke pracujeme aj s ťažiskom, aj s určitou stabilitou. Cvičenie číslo 2, kto odcvičil prvý tréning, pamätá si pozíciu v bočnom plenku. Takže vrátime sa do pozície z prvého tréningu, zmeníme si akurát pohyb. Idem bližšie. OK. Ruku natiahneme nad hlavu. Super. Nohu dvihneme nad zemou. Výborne. Čiže opäť. Cítiš sa v pohode? Zatiaľ. OK. Tak ideme na to. Ideme znova do pohybu. Hej, a ideme priťah lákeť koleno k sebe a naspäť do vystretia. Čiže podstata je, vykonávam pohyb, ale trub je stále stabilný. Pán vami nesmie padnúť dole. Musíte cítiť aktívne brucho a aktívne spevnené rameno. Tak, priťahovanie s výdychom, nájdete 10 opakovaní. Jedna strana a potom 10 opakovaní druhá strana. Super. Výborne. Ostávame stále ešte na zemi. Opäť nadviazujeme z prvého tréningu.
Takže dáme sa do pozície na 4. Pozícia, ako keby sme chceli robiť kliky. Dobre, teraz vykročíme pravou nohou vedľa ruky a rukou pri nohe rotujeme smerom hore s výdychom. Hop, vrátim naspäť, nohu vrátim. Hop. Hej, a opäť idem dopredu, rotujem hore s výdychom, pozriem sa za rukou, aby bolo aktívne celé telo, vrátim. Ty pokračuješ, ja mám dosť. Tak, hej, cvičenie zamerané na celé telo, kde potrebujete silu, čiže sú aktívne ramena, aktívne nohy, aktívne brucho a zároveň si tu precvičujete flexibilitu, či už v hrudnej časti chrbta, v krčnej a takisto v oblasti bedier. Ja pri tomto cviku cítim kríže. Dobre, skús viac zatnúť brucho, vyššie zadok. Tak. A brucho musí byť stále pevné a možno ísť do menšej rotácie. OK, dobre. Super. Čiže takýchto 5 až 10 opakovaní každá strana. Dobre? To cvičenie je na to, aby vás to neodpalilo, ale sami si určiť ten počet opakovaní, pri ktorom cítite, že ste spevnení, že to máte celé pod kontrolou, celý pohyb. A dáme si ešte cvičenia zamerané na spodnú časť tela, čiže na nohy, opäť sila, flexibilita, kombinácia. Dáme sa do širokého postoja. Môžeš ostať takto, ako si bol, nech to je lepšie vidno. OK. Ešte širšie. Takže špičky sú vytočené a budeme prenášať ťažisko na jednu stranu. Koleno vytáčam vonku. Super. Jak Van Damme. A hore. Hej. Čiže takto môžete ísť smerom hore a dole, alebo tak, ako ide Ivan, že on prenášate ťažisko v tejto pozícii, kde zapájate jedna noha je stabilná, silná a druhá noha sa z vnútornej strany naťahuje. Čiže opäť prepojenie sily a flexibility. OK, a takto 10 opakovaní každá strana. Na všetky tieto cvičenia, celý tréning opäť v nejakých 3-4 sériách si odcvičiť. Čiže budete dobre rozcvičení, porozťahovaní a zároveň pracujete aj na sile. Na 2 palce rozťahnutí. Išlo ti to výborne. Ďakujem. Hneď sa cítim lepšie. Aj zadýchaný. Určite vyskúšajte. Opäť dajte nám vedieť, ako vám to išlo. Či bolo všetko OK. A ako sa vám tie tréningy páčia. Tak, a náhodou, keby si sa nevedel prinútiť sám k tomu, aby si cvičil, tak napíš Marekovi na Instagrame, robí skupinové tréningy. A môžete sa pridať. Tak. Čus, vidíme sa v ďalšom videu. Sa je zadýchal. Hej. Dobre. Dobre, idem takto. Pri tom prvom nie, ale teraz ty kokos som zrazu cítil. Feel the burn on the track, it's our turn. Hit the reps, feel the fire. 2 wheels, we aim higher. Straight the speed, side by side. MOT and Italy, we ride with pride. Sweat it out, never quit. Every workout's a perfect fit. Power up. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudni dať like, odber, aby si nezmeškal ďalšie takéto cviky. A v budúcnosti, ako som už spomínal na začiatku, budem vám prinášať v pravidelných intervaloch takéto videá, kde vám sa budeme jednak snažiť pomôcť a kde jednak sa budeme rozprávať možno aj s nejakými zaujímavými ľuďmi, ktorí prinesú niečo extra do týchto cvičiacich našich videí. Takže like, odber a do komentu napíš, ako si na tom ty, či cvičíš, alebo či vďaka týmto videám začneš s nami spolu sa pripravovať na ďalšiu sezónu, keďže ide zima, Vianoce, zemiakový šalát, rysky a tak ďalej. Ideálny čas na prípravu. Ideálny čas. Ale určite vyskúšajte, zacvičte, určite je potrebná tam pravidelnosť a dajte nám vedieť, že ako sa vám ten tréning páčil, ako to na vás zapôsobilo. Budeme sa určite tešiť a je to aj pre nás veľmi dôležité. Tak, neváhajte, napíšte koment, poprípade na Instagrame nejakú správu, môžete písať aj priamo Marekovi alebo mne, čo by vás zaujímalo, na čo by sme sa mali v týchto videách zamerať, s čím poprípade máte nejaký problém a my sa vám budeme snažiť
skrz tieto videá pomôcť. Budeme sa tešiť. Čaute. Čus.